Vieš, ako Mišo nazval túto kabelku, že parlament. Len iné zoradenie cvokov. Ježi. Dobre si to nazval, Michal. Dobre, a hlavne v dnešnej dobe. Lietadlo počká do Tajska, treba si povedať. No, a už je noradom. Ty tiež musíš všetko prezradiť, je to kamoš, klepetnica. Je to kamoš. Ale ja si to nemyslím. To hudák.